Aj. No, No čau. nádherný. Němci a Fašisti. šampóni. A Stalinovia. Všetci, ktorí sa pozerajú na toto Nemcov. video z vašich panelákov, panelových bytov Ano, domů. a tak. No, asi budu zdravit pak já. Tak pozdrav. No tak jakože v příštím videu. Aha, Dobrý den. dámy a páni. Homosexuálně. Postihnutý. Ináč, točíme nové let's play, hej, na nový channel. Ano. Takže vás chcem privítať, hej, takže čaute, tu so mnou Vitamír, Nikolás, Mošon a ja. Počkaj, dám piesok. A ještě... Nenormálne, na mozek. Dík. Co jsme? A Ty teba. on zomrel. A tiež. Ježiš. Postihnutý vždy zomre. Tak, keď ma dajú do steny, no. Au, kto má? Do piesku ma dá. Neviem, kto to na seba, hej. Chápeš, Mošon, on na mňa dá piesok a potom, že ja som zlý. Inak budú Zapáluj. mošči Hej, ten pane, darujem ti. lásky. Zajebal. Inak vitamínov, aj Mošonov, aj môj, aj vitamínus channel na YouTube bude v popisku videa, hej. A dajte im odber všetkým. A Jinak... ja som no, umrel asi. Hej, Mošon, daj umrel som, Mošon. I'm dead, já bitch. nemám mušidlo. Jo, umrel. Jo, kávo. Ok, já tady asi si postavím sám dům, protože... Ne, ja ti idem pomôcť, lebo ty môj kamarát a ja chcem opäť. Ne, čo chceš s Vitamín OP prosí kúpiť? o OP, hej. Takže dajte mu, prispejte mu 5 eur na konto Hej. číslo 3000. No, idem spať, dobre? Keby dačo, tak poď stromom. Nájdete ma. Ach jo. Ne, Hej, tak to ne. Nechaj ma. ne že nechaj ma, poď vonku. Vylez. Vylez vonkaj. Už príde noc. Vylez vonkaj. Hej. Hej. Ne, vyliezol. Ešte kosti sa mi. No ja idem k Mošonovi jak normálny človek, hej, bo nechcem tu umierať. Jakože mohli bychom udělat i tým, jakože já s Barným proti vám dvom a kdo bude mít lepší co? Takže kto prvý nájde diamanty, hej? A nebo něco Dobre, takového. Dáme challenge, hej? Challenge. Kdo první najde diamanty a bude mít dobrý dům postavený. Dobre, takže challenge. Prečo ja som vždycky s debilom? Jo. Jakože jestli můžu říct, tak tady můžeš být s kým chceš a furt budeš s debilem, takže tak. Aha, to potom dobre. Ale Barney, poď za Ja mnou. chcem byť radšej sám, lebo to radšej sám než tak. Barney, No. Fox, ťahni X-ray, ne? kde jsi? Tak nájdeš diamant najrýchlejšie. Ej. A s kamenným krumpáčom vyjdeš. Kde si Mošo? Drevený. Ja som ťa stratil. A ja. Já tebe taky. Oh, pičou, ble. No A počkaj, jo, tady ja jsem. sa poďte k Mošonovi. Ford Win. Oh, Odletia. kto ma zabil? Či toto? Kosti. Tak ja som s Mošonom, hej. Jo, já vím, já jsem ho jenom našel tady to. Pigme. Cigar. Cigan, ty tu, skeleton. Skry svoje zuby. Čarné Nedá zuby. sa. Čarné zuby. Čarné zuby. Čarovný. Skeleton. Ježiš. Hej, náš skeleton bude, náš. A jo, Co má kosti? protože on ještě... Dick. Keď tu jeho zabije mob a... Ať mě netrefila. Dick hajze. Hajzel papier. Máme ho. Beci papér. Ok, jinak můžeme si postavit dům už někde tady. Neviem, kde Áno. steny. Škoda, že nejde. Dobrý film.
Ináč nevím to film, ale seriál. Novela. Novela? Roman? Ale- Poezia? Novina? Próza? Zene. Román. Kúkaj tu Barney Left, ja som s Mošanom kúkať. Á, už je späť. Tep... Barney SS1, Mošon, Jakože jsi hned vedle mě. Vedle mě, Hej, ale akože okej. mohli by sme začať so stavbou domu, lebo challenge pokračuje. A já vím, já... Čo by keby ste ma portli tam k sebe? Jablko! Ja mám jablko. My. My jsme spolu ale. My Hej. nejsme s tebou. A ty si s vitamínom a vitamín je s tebou. Hráme challenge, teraz si všimol. OK, tak idem pre diamant. A prídeš. Nie, mňa zabije, no. Ja hľadať diamant. Barney, když tak na. Na to ja nehrám. Som Po mal veľkom. stak dreva. Jinak já... Ty go když se chlap, nám rage rozvíjí quit, tam- rage quit. Mám stak dreva, umrel tá livol. Mám svoj dům. Krásný. Ne! Určitě to musím napsat do konzole. Oh, I'm dead, Motion. I'm dead, ne! Rýchlo! Ne! Počkej, Ne, neumírej. ne, I'm dead, Motion, help me! Dobre. Jaj. Už mám. Á, Crafting feťa. table. Inak nevidím ťa, Motion. Neviditeľný Tady. si. Neviditeľný. Au, pol HP mám. Dobré, zabil jsem ho. Jinak já, aby jsme zbytečně umírali, dám... Game on. Tak. Hej, to není férovo. Jejky férovo. Vitamín si tu. Jaký to rage quit. On se odpojí. Pozrite sa, niekto na Skype čituje. Není tu. Není to. Toto je feťák. No, není férové. Není férové. Tá... Ináč creeper podo mnou, ale OK. Oh, Jaký lesný. Nevadí, zarobíme ďuru. jinak na. Aj Enderman je tu. A můžeme si jít postavit dům. Joj, ty kokos. Budeme hrať akože... Ja ťa zabijem mošom. Budeme hrať akože spoločne, hej. Nech to je nejaký Ok, no. normálny Minecraft, hej. Okay. Pre postihnutých. Pre hluchonemých. Když tak já bych výjimečně udělal dům v poušti. Ne. Prečo? Poušť je najlepší. Hej, poďme tam na strom, poďte. Ne. Budeme Ne, na do jungle nelezu vůbec. Prečo? Hej, tu krásny dom, pozrite. Kde? Tu. Kde si? A už idem, hej. Nevidíte? Leziem. Zajebal. Inak to tu Není dobré. A No poď. dobre, už som sa ukľudnil. Hej, môžeš sa pripojiť, ty Rager. Challenge A. Rager, Hej. Rager quitter. Pozrite, normálny dom, hej. Hej! Sorry. Sorry. Kde mám môj teammate? A, kde mám kamarát? Teammate, nech ti tu pošlem taký teammate, že hacker originál. Dobre, to rýchlo pošli, lebo nemám čas. Tu máš hacker. Rimania, tu máš. Kosíme trávu. Bývaj. Kúkaj, tu už Ty, challenge není? Nie, už hráme, ale hráme normálny Minecraft, vejte, že sa ukludníme. Dobre. Jinak vyhráli jsme s Barnym. 6-0 tisíc. Váš tým to vzdal. Hej. Ty si to vzdal? Kde ja tým ho zbijem? Kde si to vzdal? Nevzdal. Len cigán ho vzdal. Aha. A kde je teraz, že ho zbijem? Ktože? To A líbo. nemám drevo. Musíme na to. Však hráme- Kosíme trávu. Však ja mám drevo, však hráme spoločne, ne? Kávo. No, ty si zlý. Zas som sa stretil. Když jsme tady, no. Když si vedle mě. Zabil. Hej, ale mohli by sme si dom spraviť na tejto lúke, ne? Taká sexy vyzerá. Kokoč. Taká Jak planina, to jít ne? jakože do pouště, ale... Ne, do Hej, pouště. Hej. Enderman, fuck Hej, the... Mošon. No. Ty máš Dobre, nebo ne? ja som killer dead. Enderman Cože? je za mnou. Ty máš crafting table, nechceš položiť? Lebo... Pomôžte! Enderman je za mnou. Ne. Kdy tady nikdo není. Ale bol. A poďte sa hovno. Zlý ujo. Jinak já jdu na to, jo. Hej, tam je na strome, hej. Kde ukáž? Tam, už odišiel.
spravím jednu čarovnú vec. Aj ty vitamín, ty ma kopíruješ normálne. Kopírak. Tak kopírak alebo faker, tabíjač, ne? A co myslíš jakože? Že udělal? To zrobil takú istú lopatu, jak mám ja. Kopírujem. Ty go jdem dávat. Ja to... Nick! Nerob! Zarobíme ďuru. Ďuráči. Juráči. Moje. Hujer. Budem ti to dávať, dobre? Hej, Nedávaj. Mošona, ty máš server na Technic Pack? Či ten Technic... Jo. A funguje? Akože funguje ostatným, akože keď sa pripoja? Nefungoval. Hej? No vidíš, Barney, on lepší, on vie zrobiť server na Techy, to nejak ty. Jo. Já to mám hlavně Baktéria. lidi. Galestovič. Lebo to dobrý mod, ja viem, používať na to. No, mohli zahrať taky. Jinak já si dělám crafting table. A teraz mám kamenný krom. Lopatu. Kamenný krom, lopatu. To dobrá věc, slyšel jsem o tom, ale... Ja kde ste naťažili koble, jak sem? Baní. Sledujte moju profesionálnu banínsku technológiu. Sleduj môj vitamín. Vidíš moju Ukáž. profesionálnu banínsku techniku? Už mám koble. Ty, Dá, nepotrebuje. Tak najlepšie, nemožno ti to... Ináč ja som kobl ťažič. Budem vám tu ťažiť kobl, hej. dobre, tam mi daj na rade. Ukáči, Ja nie. Keď mi dojde drevený krompaš, tak ti dám. Hej. Dob- Angela bunga. čo? Čo, pán Angela Bong? bunga. Angela bunga. Angela bunga. Prší voda. Angela bunga. Vypadni. Nie, zomrem. Ja na týmto videom chcem pozdraviť všetkých hejterov a fakerov, ktorí Angela bunga. Angela bunga. veľmi radi Angela dávajú bunga. dislajky. To je ich akože hej, povolanie, hobby. Kokoto. Od YouTube dostanu peníze. Za to, že hejtujú, vieš. Mhm. A čo myslíš, prečo to robia? Oni zadarmo nebudú robiť, vieš. Ako cigati. Za železo. Za železo. Jinak už to máte aspoň postavené trochu. Ja ťažím kobl, ja som kobl ťažič. Fuck. Tak mi hoď kobl těžiči. Tak keď doťažím drevený a potom vám odnesiem súroviny. Ej, cigan. I, Čo robíš? suck Železo. my dick. Železo, hľadaš. Hľadám železo, no, diamanty. Vo výške 1500. Tam môžeš. Tam nájdem všetky kruhy. Oh. Aj oranžové diamanty sú. Aj ružovo-červené. Tak to kopte kluci, ještě potřebuji pár. Už mám 51 ináč. Tak mi No. hoď ho. Ďakujem. Íď do... Aj. OK, to mi stačí. Senky! Uhlí Á, máte. mám ho. Máte uhlí? Hneď budeme mať. Ovat, mi už došiel ten krompáč. Tak vám idem odniesť súrky. Máš uhlí nějaké? Však tak najlepšie položiť česty, ne? Jako kokotu, že? No, počkaj, spravíme upgrade. Fuck. Upgrade. Koľko cobblestone naťažil. Mo- A teraz nahodíme poistky. Pozrite, koľko surovín tam je. Originál 5000. To Ani mi to nečorkuj, bere. feťák. Možno daj veci, aj tak, aj. Daj toto, 2 styky. Abo Ale drevo. máte dřevo, tam máte. Less smooth. Máte si. Kus prvé železo! Ja, motherfucker. Headcrab. Nie, vítam, si točil headcrab, ne? Hej, Video dávno. dávno už. Veľmi dávno. Som ešte mladý bol. Bude v popisku videa. Keď na to nezabudnem. Ja dúfam, že za... Čo? Ej, poďte cigani, Vitamín, daj mi aby to železo. spalo. Hej, hej, Cigani, železo. Máš, tu máš. No dík. A není Idem podať. Železo! Rýchlo. Jo, jedno. Jo. Druhé. Máme druhé. To musím stlmiť sluchátka, bo tu takto... No, Jo, vika. tretie mám. Juhu. Toto Maria hráme.
Online game. Jinak Barney, proč máme vlastně zase nový channel? Čeká, alebo nejaký feťáci. Nám hackli účet na YouTube, obidve, aj Promotix, aj Maxinauts. Takže vyhodnocovanie súťaže o Minecraft gift code bude onedlho, že možno... Bude zrušeno, protože nemáme jakoby, co jsem ti chtěl říct vlastně, že nemáš jakoby seznam těch lidí, co tam napsalo, protože účet na YouTube byl zrušen. Čiže bude nová súťaž. Čiže nevím. My ten gift code máme, hej, ale no. Já vím, ale... Ale ja chcem. Aj ty chceš, ti dám Ale 4. keď tak, jestli budete... A jak môžem vyhrať? Tak ty Chcem určite. dva. Ty na Chcem dva. 120% vyhrávaš. Už dopredu, do budúcnosti. Bude mít 1000 odběratelů, z toho 1000 komentů bude od Vitamína. Víš co bude? Budou účty. Vitamin 1, vitamin 2, vitamin 3, vitamin 4. Až vitamin 1000 prostě. Já že jsem nevyhrál. A 999 ty bude bielkovina. Krásná guča. Jinak doneste sem prosím nějaké to uhlí. Keby sme mali dajaké, ne? Ale keby som... A čo ty tu robíš, kámo? Ťažíš. Uhlie. Motherfucker. Ja ťažím všetky. Máme 3 železa, urobím nožnice. No správu, hej, naj- no. Budeme mať postielky. Ja sa bugnem do steny teraz. Dva. 4. Jinak vitamin prostě pomoct. 6. Dobre, počkej. Hej, spadlo mi to. Takže počkať. 8 železa som priniesol. Jakože kvůli tomu, že to komentuješ, ať to budu klidně. Prostě koupíme. 8 železa. Nie to Hej, na a- menšie výpadky internetu, lebo pršalo, vieš. A jako, že... Je mokré, toto. Satelit, ne? Kdo mi tam dal do PC? Kdo mi dal do PC místo jídla to? Ja. Železo. A kde mám jídlo? Tu. A teď už se nějaké vyvařilo. A to kde je to železo? Tu som dával železo. Já ho mám. Aha, tak zrob krumpík. Ty ho máš? Urob krumpáč, alebo... A počkej, čo hodím, čo hodím. Teraz už mám na 6. Ďakujem. Zrobíme nožnice, aby sme mohli zobrať... Ďakuj. Teraz vyberem toto. Ďakuj. Počkaj, tu máš. Co? Než páliť, lebo Teraz páliť. to zlope. Ne? Urobíme prvé stavy doma. Trošku tu Ja, když tak vy- posvetľujem, hej. Když tak mi udělej tu lopatku. Dobre, hneď. Nebo ne, počkej, já mám ještě jednu. Jaký krásny. Ale ja vám zrobím. Pozeraj na ňo, jaký krásny to bude. Ježíš, kašli na to. Krásny dom bude. Hej, Masan, pozri, tu som zrobil lopatku. Všetkému budeme mať miesto. Dík. Teraz mi daj ope. Joj, jaká tvorka. Jak balí. Jak nabaluje. Cigani, co? Oh, motion! Help me! Zombík ide po mne. Ešte stále. Ty si zombík. Motion, poď. Ty, to ten zombík. Rýchlo do domu. Dobre. Už ma nevidí. Ukryt. Len cez si to pozerá. Presne na Jakože děláte si dům tam, OK? To nie, ja tam nemám dom. Motion, ja tam nemám dom. Ja.
Nie, však som staval. Ej, treba zrušiť dom, hej. Musíme pobrať čestku, bo Nechaj to! porušíme dom. Cigán, nechaj to! Nepomôže. Veď budeme mu to ničiť. Bože! My sme demoličná spoločnosť. Bože! Ó! Bum! Prvý klip. Dávaj, ideme ďalej. Hiluleka džura, ne? Jinak ke koncu, až se tady to uzavře, budu si asi psát umrtí od teďka. A vyhlásím pak, kdo nejvíc failila. Au! 3 HP mám. A ja nefelím, no. Ja som dobrý, ja ti dávam veci. Ty jsi kamarád. On chce game mod. Já vím. Žobre! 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 Dores. Au! Kares. Ťak. Kúkaj tu skeleton v dome. Čím vlastne v dykovom dome skeleton. Ja som zobral meč. Pozri, kropačku. Hej, nekladni mi veci! Hej, Ja daj mi som- naspäť. Ja som to vrátil. Kúkaj tu obidvaja mŕtvi, zobereme všetko. Tak kde bývame? Toto No, dajte ty head, bývaš tam? Toto buďu, dajte head. Urobíme lepší dom, krajší s mošonom, ne? Já udělám. Luxus, nie, toto nie. Ti pomôžem Nie, mošom. nenamáhaj sa, ja zrobím. No já mezi tím dělám to místo. Ty mi pro zatiaľ mě. dáš opäť. Hej, prosím o OP. Port, Jak se tady to celé zničit? jo, nie. Tú horu, hej. Tady toto, ten kousek. Dobre, to zrobím ešte 10 lopat. No. Jakože jsme 4. Portku mám, no, aspoň. Normálny človek. Zabil. Ja by som ti dal port, ale nemám opäť všetko. A mně se nechce portovat. Akože ťažíme. Jakože těžíme, nemůžem. Akože pozeraj, čím ťažím dirt. Sekerou. To normálne, to normálne. To normálne. Ide rýchlo, jak diamantové. Každý těží sekerou. Alebo torčom ešte rýchlejšie. Prostě nový update do Minecraftu. Těžit se může jenom sekerou, prostě. Sekera, nová lopata. Možno. Jasné. Asi som dead, asi, raz. Au, hej, to jaký dáva damage? A skiller. Skrillex. Když ho nemůžete zabít. Miňa, miňa, miňa. Bududududududu. Limania. Limania, duma, špívi. Šipi. Dickhead. Neblokuj, dickhead. Tak vyberem tento meč, tak všetkých zabijem. Dobre, Počkaj, prineste všetkých skeletonov tu a creeperov, všetkých. potrebujeme papanie. Všetkých tu prineste, pozerajte. Koky, a skillery. To má jedlo, Ty go nego zabíjajú. daj mi jedlo. Poďte, Sorry. poďte, na všetkých, na mošona. Všetci na mošona, útok. Díky. Útok na mošona. Ty go nejakú armádu. No skúsi sem priniesť ty jeden. Ježiš, vypadni s něma. Gang. Gang. Creeper! Ja Oh, zomrem, shit. ja zomrem. Ja zomrem, počmanko, daj mi opena, prosím, na... Bum. Bremena. Fart nemá. A ešte pavúk je tu. Ej, portnite niekoho, portnite niekto, možno portni sem Foxa. Nemá. Mhm. Ty nemáš OP. Mám sa mi nechce, lebo mám tu pred sebou aj dačo iné, vieš. Tak tam máš. Budúcnosť mám pred sebou. Ešte prinesiem takých. Nie. A tu ďalší skelet má tak zabíja. creeperov. Jakože přineseš áky. Moje veci zmizli. Môj spekler les. Pozor na mošona. Paráda, nemám lopatu. Tu. To máš ruku. Je tu lopata. Zabil mi. A už nič. Akože traja ideme na ňo, nejde, nezabijeme. Eho. Ticho.
Nice. Nice. Yes. A už keď budeš pri tej konzole kiko, no to mi môžeš dať opäť. Hele, What the fuck? bacha za tebou. Zabugol. Zombie. Pozri za ňa. Tam vidíš, tam je tvoj kamarát. Hej, kamaráta, pozri na ňo. Normálny hrdina. Nechaj ho. Vybuzne sa. Normálny. Hrdina. Hrdina. Ďakujem. Normálny cigán, berem všetko. Íž vypadni. Zavadzia. Dobre. Lep. Ježiš. Prosud. Ja budem hliniar. Neporiadok robí. Tiger. Kik. To vedel. To vedel. Nevadí. A to snad. A ideme ešte raz. Okej. Ne, nepanuj. Panuj. Ne. Panuj. A mňa minút. Na 5 minút. Vidíš, že až se uklidíš, můžeš říct a možná. Já. Ale teraz tu dačo Nevadí, že... dám si krátky mód. A idem. Dobre, poď naspäť. OK, Dobrá. ale ještě jedno a ne, ban. Hej, čo? Dobre, to stačilo povedať, čak ja chápem. A jak to... Chápem. Nerob už, no nerad na. Jo. Mám ľudí. A pre prvý part by to asi stačilo, čo? Nie, Asi jo. nie, ešte chcem Tak stavať. jak dlho nám tačáme ty? Oh, Creeper! Creeper, man! Jo. Dickhead, motherfucker! Premnožený Lo, zabil som ho rukou. Však to treba vystať, Jo, premnožený. no ty a já za něho, a já za tebou tím, mečem. Ale zabil si ho rukou. Hlíňar, pracuj, Tarzan. pracuj, hlíňar. Jo. Tá vchod nezatváraj. A treba aj toto. No dobre, no tak uvidíme sa pri druhom parte, čo? Táto Áno. bude už stavba domu, druhý part, no. Já už to jako Aj začínám. tu bude to postávaný, no. A uvidíme sa pri druhom parte, Kreatívne. takže čauti. Kreatívne Čau. potom urobíme. Papa. Pa. Dovidenia. Dovidenia, čaute. Čorkari a fašisti.